Tanec to sú básne písané ľudskými telami a choreograf je vlastne básnik. Vždy si nosil niekde v hrudi malý kúsok svojej rodnej Hriňovej. Jeho kód pochádzal odniekiaľ z Poľany. Tu stával náš rodičovský dom, tu som sa uliehol. Vždy som obdivoval otca, že mal takú odvahu ma dať do školy. Celkom som sa dobre učil a tak, ale Hriňová mala aj vtedy 8 000 obyvateľov a tu sme boli potom len traje stredoškoláci, takže to bola veľká odvaha a to vie, aká životná puť by ma bola čakala. Mám rád tento kraj a ľudí. Ja na ňo nespomínam, ja ním žijem. Ako chlapec z východu, folklorista, po chvíli, keď začneš tancovať, tak asi prvé meno, s ktorým prídeš do styku, je meno Nosal. Hej? A prídeš do styku niečo akože poloboch. Keď som prišiel na talentovky a zrazu tam za tou komisiou sedel Nosal a ja hovorím, že no ja chcem byť choreograf Lušnice. A teraz v celej sále nastalo strašne ticho, hrobové. Akože všetci na mňa kúkli, že čo si to dovolujem. No ja som to myslel tak, že každý futbalista chce byť v živote reprezentant, no tak je to môj sen. Ja by som chcel byť choreograf Lušnice, lebo je to najlepšie, čo máme. Tancovať v Lučnici pre mňa znamená v prvom rade veľkú príležitosť. Možnosť hľadať v živote takú disciplínu a balans medzi tým, čo ma baví, obetovať tomu dostatok veľa času, ale zároveň sa naplno venovať aj iným dôležitým veciam ako štúdiu alebo práci. Z tých všetkých tanečníkov na Slovensku je to taký výber, čiže som rada, že som sa medzi ten výber dostala, čiže je to také privilégium. Ja si myslím, že osobnosť pána profesora Nosala dala prirodzene Lučnici svoj profil. On jej dal tvár, on jej dal akoby taký umelecký jazyk, s ktorým sa stala výnimočná. Pre pána profesora bola Lučnica dieťaťom. Bol dieťa, ktoré vychovával dlhé roky, s ktorým sa hneval, ktorým zápasil, ktorého odmeňovalo, ovplyvnil všetkých, s ktorými sa stretol v tom súbore. A už len to, že prišiel na sálu a tí mláďasi ho tam videli, že prišiel napriek tomu, že nič nepovedal, tak už to bolo pre nich ocenenie. Bol na mňa najprísnejší, proste stále dookola, volal ma Aziat, lebo samozrejme pre neho všetko od Hriňovej na ľavo už je Ázia, hej, takže, ale ten vzťah bol neskutočne krásny a vrúcný a prerastol do tútorstva, umeleckého otcovstva, priateľstva. Pre mňa ako začínajúceho tanečníka vtedy to bolo veľké stretnutie, veľký zážitok. Vystretý ako struna učil mnohých svojich žiakov, že ľudový tanec nie je len krok sem, skok tam, ale že je to vášeň a umenie. Profesor Nosal nám kládol na srdce, aby sme hlavne na pódiu si prejavovali jeden druhému medzi sebou radosť a priateľstvo, aby sa to z toho pódia zvládlo vlastne presúvať k divákom. To nasadenie, ktoré on vyžadoval, proste dať tú dušu von, proste, že to musí byť taká energia, ktoré tlačí úplne pred sebou toho diváka. Pán profesor Nosal má špecifický rukopis. Vždy prišiel na sálu, ľudí si všímal si tipy, všímal si, ako tancujú, čo prinášajú z tých súborov, odkiaľ prišli. Stával na ich znalostiach, na ich energii, samozrejme aj na výskume, ktorý si priniesol. A nechal trošku ako keby v úvodzovkách tvoriť ich namiesto seba. No ale to šťastie, ktoré on mal, ale za ktoré si on ako aj vydobil a vlastne jeho zásluh sa to stalo, že mal ten tvorivý základ tej Lučnice, ten kľud na tvorbu, to nespochybniteľné, ale že niekto pochopil, že presne pre takú tvorbu, ako on robí, to bola jediná správna cesta a tak sa mu to podarilo a vytvorila sa vlastne legenda. Tá tvorba pána profesora si prešla určitým vývojom. On tým, že naozaj preklenul, vlastne bol autorom v priereze celej histórie takmer Lučnice, 75, už 80 rokov pomaly, tak je prirodzené, že niektoré tie prvé choreografie už majú tzv. Fúzy. Ale je obdivuhodné, že tie najznámejšie, že sú tak veľmi javiskovo aktuálne a inšpiratívne pre ostatných ľudí, sú nenormálne nadčasové.
Ja si myslím, že jeho najlepšie vlastnosti, ktoré ho tam doviedli, bol nebeský talent. A to bolo na ňom vidno a ja to už dnes viem naozaj potvrdiť, keďže sa už v tom fachu pohybujem, vyznám. On netvoril na základe príručiek, systémov, vzdelania. On proste mal neskutočný cit. Čistým štítom môžem povedať, že to bol génius. Lučnica dala pánovi profesorovi celý život. Tak nazval aj svoju prvú knihu Môj život Lučnica. Lučnica pravdepodobne nikdy neprestane tvoriť a nemyslím si, že pokiaľ budú mladí ľudia na Slovensku, tak to nemá dôvod skončiť. Presne tak, lebo vždy mladí prichádzajú, starší odchádzajú, takže sa vymieňame generačne. Lučnica a známy umelec boli dve spojené nádoby. On ju sítil svojim hviezdnym talentom a Lučnica mu dávala napiť zo svojho prameňa mladosti. A aká je? Energická. Fantastická! Láska. Rozcestovaná. Tradičná. Životný štýl. Je to sranda. Nezabudnutelná. Rodina. Špičková. Ak by sme sa vrátili dostatočne hlboko v našej pamäti, videli by sme pod tou najmodrejšou oblohou, na tom najzelenšom kopci chlapca Štefana, ako obsiahne jediným pohľadom obrovské kusisko rodnej zeme, otočí sa plavným pohybom tam, kde by mali byť jeho mladí z Lučnice a zapíska. A oni pribehnú k nemu.